modlitba, pre koho tu je, na čo tu je, alebo za akých okolností. No, vieme, že je tu pre každého modlitba, nielen pre toho, ktorý sa cíti v ťažkosti a nevie už kam, tak sa chytá slámky a modlí sa k Pánu Bohu a spí na ruky. A není len pre toho, ktorý, povedzme, zažíva vo svete len nejaký blahobyt a darí sa mu vo všetkých oblastiach v živote, tak má za čo ďakovať. Je tu aj pre toho biedného, aj pre toho, ktorému sa darí. Kedy? Len vtedy, keď mi zvýši čas, alebo už nemám čo iné robiť. Modlitba tu je naozaj za každých okolností. Samozrejme, že aj rešpektujúc v podstate tie životné okolnosti, ktorých tu sme, je modlitba najdôležitejšia, má za každých okolností prednosť pred všetkým. No, samozrejme, že modlitba by malo všetko začínať aj končiť, to stále o tom hovoríme, ale dôležité je aj to, čo je medzi tým. Ak mám doma vážne chorého človeka, ktorý potrebuje neustálu pomoc, hej, a ja idem, nechám ho doma, môže sa mu niečo stať, že potrebuje opateru, a ja idem niekde, povedzme, do kostola a jeho nechám doma, nie som si istý, či som správne urobil a neviem, či by ťa Boh za to pochválil. Boh je prítomný všade, v každom okamihu a na každom mieste a je prítomný hlavne v tvojich blížnych, je prítomný v tom tiež, kto potrebuje pomoc. Takže buďme naozaj tí, ktorí snažia sa vždy prepojiť práve tie životné okolnosti aj to, kde sa nachádzame práve s tým Božím. Človek je iste, je bytosťou, je taký otvorený, není rovnaký, ako keď sa rodí a keď odchádza, čo sa týka tých, povedzme, vlastností a toho, čo prežíva. Človek je otvorenou bytosťou a sa jednoducho rozvíja, je ovplyvnený mnohými životnými okolnostiami a je ovplyvnený mnohými, povedzme, aj ľuďmi. Hej? Čiže človek sa narodí, tak je vychovávaný rodičmi, je teda rodičmi ovplyvnený. Potom ide do škôlky, do školy, hej, má životného, povedzme, partnera, niekde funguje v práci. Všetky tieto okolnosti na neho nejakým spôsobom a ľudia vplývajú a on vplýva tiež na tých druhých ľudí. Musíme však byť tak obozretní, že aby sme si náhodou nemysleli, že všetko je úplne v poriadku a keď ideme, tak za to, že si to vymyslíme, že to je v poriadku, neznamená, že to tak aj musí byť. Práve na to nám Boh dáva aj prikázania, dáva nám aj sviatosti, dáva nám aj mnohé veci, ktoré máme v cirkvi, aby nám pomohli správne sa tak orientovať, že či sme náhodou na tej ceste nepoblúdili, aj keď sa nám zdá, že všetko robíme najlepšie, ako vieme. Tak nechajme sa viesť tiež Božím duchom. Počuli sme dnes o modlitbe, takej základnej modlitbe, ktorú máme v cirkvi. Krásnej, krátkej modlitbe. A nie je to niekedy tak, že sa ju modlíme, a keď sa ju ešte modlíme, že to bereme, že sa ju modlíme, tak to je ešte fajn. Či to niekedy nie je len niečo také naučené, ako nejaká poučka, ktorú vieme naspamäť, že to tak vyrapoceme, bez toho, aby sme si uvedomovali práve, čo v tej modlitbe, nie že hovoríme, ale že sa tam skutočne niečo modlíme, za niečo tam prosíme, za niečo tam ďakujeme. Otče náš, Otče, čiže nie je niekto cudzí, si môj otec, ja som tvojim synom, som tvojou dcerou a to je dôležité, to je veľmi dôležitý vzťah náš, hej, si môj Boh, sme si blízki, ktorý si na nebesiach, si tam, kde raz sa chcem dostať, ale chcem budovať to Božie kráľovstvo už tu na zemi. Posveď sa meno tvoje. Nechcem tvoje meno brať len tak z nenazdajky a v tých rôznych vetách, ako nieraz ľudia my máme, ale chcem ho brať s úctou. Príď kráľovstvo tvoje, Pane Ježišu. Chcem ho budovať to Božie kráľovstvo už tu na zemi. A chcem, aby prišlo. Lebo ty si všemohúci Boh. Buď vôľa tvoja. Tvoja vôľa. Nie len to, čo si ja predstavujem,
a o čo prosíkam a snažím sa ti to vtlačiť silou, mocou ako nejaký obchodník, že som prišiel tu modliť alebo hodiť do zvončeka, alebo to som obetvo. Ale nech sa stane, Pane, tvoja vôľa. Mám takú túžbu, chcel by som to, ale nech sa stane tvoja vôľa. Ako v nebi, tak i na zemi. Verím, Pane Ježišu, v tieto veci, ktoré tu sú, lebo žijem tu nohami na zemi, ale túžim i potom, čo bude potom. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Pane Ježišu, daj, aby som budoval a vedel sa aj podeliť sa aj s tými materiálnymi vecami, ktoré tu sú okolo nás. Ale chlieb náš každodenný, aj ten nebeský chlieb, Pane Ježišu, chcem ho prijímať do svojho srdca. Chcem ho prijímať do svojho čistého srdca. Nie si piť a jesť odsúdenie, ak som nebodaj v ťažkom hriechu. Ak som v ľahkom, olutujem pred svetovom šom, ak som v ťažkom, idem na spoveď. A neveď nás do pokušenia. Pokušenie tu bolo, je aj bude. To je úplne jasné. To tu bolo, je aj bude. Ale ešte samotné pokušenie nie je hriechom. Neuveď ma, chcem voči nemu bojovať. Pane Ježišu, s tvojou silou chcem voči tým pokušeniam, ktoré prichádzajú do nášho života a bojovať. Lebo viem a som si vedomý, že som na to slabý. Ale zbav nás zlého. Zbav nás, Pane Ježišu, zlého. Odpusť našim viníkom, ako im my odpúšťame. Čiže nielen ja chcem prosiť, Pane Ježišu, odpustenie. Hej, ale aj ja chcem odpúšťať. Ja sem byť taký, že Pane Ježišu, buď ku mne milosrdný, ja som taký dobrý a buď milosrdný, od ťa prosím. Ale buď spravodlivý voči tomu a tomu, pozri sa, aký on je ešte horší ako ja. Pane, pozývam ťa do svojho života aj skrze túto krátku modlitbu Otčenáš, ktorú nám Boh dáva. A musíme si uvedomiť práve, že v židovstve ten vzťah k Bohu bol trošku iný, ako nám ho predstavuje práve Ježiš. Tam nikde nečítame o Bohu ako o otcovi, alebo o nejakom priateľovi, alebo ako bratovi a sestre. Tam sa meno Boha ani nevyslovalo. Vieme, že sa píše JHVH. Hej, Jahve. Si nedokázali, sa ani nevyslovovalo to meno, lebo bolo také posvetné a s takou úctou. A Ježiš nám prináša niečo nové. Prináša nám lásku. Že neprichádza nad nami s nejakou palicou, s nejakým bičom a že ak niečo nedodržíš, budeš vidieť. Ale prichádza ako milosrdný, láskavý Boh, ktorý túži potom, aby si mu dal priestor vo svojom živote, aby si v tej láske rástol. Ktorý ti chce ukázať, že ti odpúšťa, ale aby si vedel aj ty odpúšťať. Takže nech práve tento vzťah s našim pánom je nám taký blízky. Nech nie sme niekde len na povrchu, nech ideme práve naozaj do hlbiny. Keď sa robia tie vrty, hej, kde ťažia ropu alebo podobne, tak nerobí sa 1000 vrtov po metre alebo po 10 metrov alebo po 20. Urobia jeden poriadny vrt niekoľko kilometrov do hĺbky. Tak aj my musíme naozaj zamieriť, čo sa týka vzťahu s našim pánom, na hlbinu. Samozrejme, že sme ovplyvnení kadečím. Dneska ste sa možno stretli s x ľuďmi alebo zažili ste x situácií v živote, kde ste riešili možno aj náročné veci alebo možno boli veselé veci. Chvala Pánu Bohu, ak sú v vašom živote veselé veci a vás to tak rozptýlilo, že môžu vám myšlienky uchádzať. Aj teraz. Nech tu zdvihne ruku ten, komu cez svetú omšu neušla myšlienka, že nebol ovplyvnený niečom, alebo že cez svetú omšu si nespomenul na niečo iné, ako je vzťah s Bohom. Asi každého nás napadne. Mňa prvého, hoci kedy si hovorím, Pane, som tu na to, aby som bol spolu s Tebou, aby som budoval vzťah s Tebou. Daj to prečo do mňa. Aj keď rôzne veci sa riešili pred svetou omšou a rôzne ťažké veci sa budú možno ešte riešiť. Potom sme tým ovplyvnení. Ale chcem rásť v láske k Tebe. Chcem rásť vo vzťahu k Tebe. Je to ja a Ty, ale není to izolované, že máme takto my len cestičku dvaja ku sebe a to ostatné nás nezaujíma. Nie sú tí, ktorí sú okolo nás pobytí. To v žiadnom prípade. Má to byť poznať z nášho života slova aj skutkov voči našim blížnym. Tomu sa učme. Tak nech nám Pán v tom práve pomáha aj v tomto pôstnom období,
takej tej príprave, uvedomení si toho, že Pán dal za nás to najcennejšie, čo mohol dať. Dal za nás svoj život. Čo si ty schopný obetovať? Si schopný vôbec niečo obetovať? Nech si toto uvedomíme a nech nám dá silu to v sebe tak hľadať a prinášať práve tieto obety, ktorých iste nájdeme veľmi veľa. Amen.